Takže čaute ľudia, čaute. A začneme si takú, povedzme, sériu, kde hrám random hry, čo, neviem, niekde nájdem. Tak, máme tu hru Hitmasters, môžeme rovno začať. Nejaký návod. To je sa jak strieľa. No, tak to je fakt super. Takže máme tu hru, kde strieľame do ľudí. Vidíte, neberte si z toho príklad. Shotguna tu budeme mať Gravity mod. Teda Gravity. Zaujímavé skiny. Zatiaľ mám úplne hovno. Ideme ďalej. Jednoduché to človek tancuje. Vážne reklama? Reklama! Ja fakt nenávidím. Toto je jednoduché. Prestrelíme. Úplne jednoduché. Dneska si zahráme dve hry. Free spin. Zaujímavé. Čo free zas? Čo free? Ja nepotrebujem nič, prosím vás, free. Ja som dostal nový gun skin. Ježiš, to vyzerá strašne. No, to nevadí. To čo sa stalo? Ja som vystrelil. No. Reklama! Ja fakt nenávidím reklamy. Koľko sme to vyzerá ako hviezda smrti. No. Úplne jednoduché. Tak budeme sa snažiť. Na budúce sa budeme dávať väčší. Tu získame asi 60% asi nejaký skin. Reklama! Reklamy, no. Máme niečo? Free outfit. OK, tak kde to je? Free gun, ale ja nepotrebujem, to musím? Toto sa nestalo. A celkom ani nevadí, máme celkom pekný skin. Si dám. Vyzerám dobre. Na toto môžem použiť. Nebudem to robiť. Kto? Čo? Reklama. A bežíme ďalej s týmto novým krásnym skiníkom. Ich rozdrtili gule. Nie, nechcem. Hlavne koľko reklam tu bude. Dneska to je fakt nenormálne. TNT. Asi by nás to v realite zabilo. A to teraz asi nikoho nezaujíma, že? Joj. Teraz som sa akože rozhodol vydávať tak viacej videá a vy moc dobre všetci. Vy, čo ma sledujete, viete, že moc videá nevydávam. Ježišmoria. Pekné, nádherné. Keby za čo si tie peniaze môžem čo kupovať? Ja môžem strieľať, ja som Robko Strelba. Dobre.
Normálne Terminator. Ja budem mať asi nový skin. A ten je za reklamu, no jak inak. LED nepotrebujem ho. Takže som teraz... Viete, čo som zistil? Som už chcel, že jaj, no pôjdeme hrať už druhú hru. Ale nie. Nie, nemôžeme. Lebo to nahrá... To nahrávanie je nastavené iba na jednu aplikáciu. More rock'n'roll. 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 Normálne to nepochopíte, tie reklamy ma znervujú. Nervujú. Ja to sme mali niečo takéto. Aha, dobre. Som si nevšimol. No ukáž. Jak inak. Čo môžem vlastne robiť? Ja si asi môžem vylepšovať zbranie, či na čo má? Na čo by mi boli ináč? Hádžeme. Ja chcem všetko. Ja chcem všetko. Ja všetko dostanem. No nedostanem všetko, škoda. A dostal som celkom nie žiadny free roll za reklam. Base? Jasne, level 18, ja som level 7. Nemal som to spin? Mal, že? Tak, toto sa fakt nestalo. Nestalo sa to. Vole, ale čo mám robiť s tými prachami, ty kokos? Čo s nimi mám takto? No, nič. Čo tento? No jasne. A my ideme ďalej. Ideme všetkých vystrieľať. A my sme Terminator, či čo tu do policajtov strieľame. Jo, a zabudol som povedať... Reklama! Až moc veľa reklám. Jo, a zabudol som, neviem, či som to hovoril, si to teraz nepamätám, neskúšajte toto doma. Dúfam, že ste chytrí a neskúšajte to doma. Že nie. Ale to mám jak strieľať? Tomuto som nepochopil. Ja som tomu nepochopil, čo tu mám spraviť. Ja aj do tohto mám strieľať. To mi to bude trvať na 2 razy. Ja už toho má fakt dosť. Nie, to nie. Toto hra fakt, tak to je to... konečne. Yes. Konečne dobre. Toto bolo až moc jednoduché. Guns Shop. Jej, na to máme ty prachy. Fúha. Zoberiem takúto krásnu červenú. Veľmi ideme. A dosť. Už moc veľa reklám, už moc. A to čo mám za novú zbraň? To si vyskúšame. Jej, tak táto zbraň sa mne páči. Táto zbraň sa Dakiskovi páči. What the fuck?